čierny humor, kameňáky a absurďáky. Môjmu škrečkovi sa minulý týždeň narodilo 5 mladých. Dnes som sa pozeral do klietky a zistil som, že 2 z nich zožral. No dobre, nebudem klamať, tiež som si pár dal. Stojí babka na kolajach, nepočuje vlak. A teraz má rušňovodič, na okienku fľak. Idú 2 kanibáli po lese a nesú kostru. Policajt sa ich pýta, čo to nesiete, ha? Odpad. Rozprávajú sa 2 štrnásky. Máte doma tlačiareň? Máme. Tak si vytlač ten jebak na čele. Otázka. Aký je rozdiel medzi anglickou a sicílskou poisťovňou? Odpoveď. V anglickej vám na základe štatistik povedia, koľko ľudí umrie v budúcom roku. V sicílskej vám povedia aj ich mená. Milanko, dáš si na večeru praženicu z muchotrávky zelenej? Áno, mamička, praženicu mám na smrť rád. Manželia sa vracajú z dovolenky a vezú si tchora. Muž sa pýta, ako ho prevezieme cez hranice? Schovám si ho do nohavičiek. A čo ten smrad? Keď zdochne, tak zdochne. Chlap príde k doktorovi, že má problém s erekciou. Doktor mu napísal tabletky, chlap ich hneď užil a išiel do kina. O chvíľu sa ozvalo v 3. rade. Aký pekný hadík, pohľadkám si ho. V 1. rade. Ktorá svinia ma tu obhadzuje jogurtom? Rádio Jerevan hlási. Nepriateľ zákerne strieľal na naše lietadlá, pokojne bombardujúce ich mestá. Pán Blcha, čo tu sedíte ako zarezaný? A čo si myslíte, že budem s nožom v chrbte tancovať lambádu? Rádio Jerevan hlási. Agresívne švédske pobrežie napadlo našu mierumilovnú ruskú ponorku. Otázka. Aké je najrýchlejšie auto slovenských ciest? Odpoveď. Avia. Vždy je na čele kolóny. Otázka. Čo má spoločné Bagdad s Hirošimou? Odpoveď. Zatiaľ nič. Otázka. Čo je to bumerang? Odpoveď. Bumerang je to, čo keď hodíš a nevráti sa to, tak to nie je bumerang. Nápis na automate na kondómy. Nekupovať. Tieto žuvačky sú úplne na chuja. Otázka. Prečo sa nesmie ľuďom hovoriť pravda do očí? Odpoveď. Nebudú vás počúvať, lebo oči nie sú sluchový orgán. Inzerát. Predám horský bicykel. Značka je ukradnutý v horách. Otázka. Prečo nosia chlapi igelitové trenky? Odpoveď. Pod fóliou všetko lepšie rastie. Otázka. Odkiaľ pochádzajú Slováci? Odpoveď. Z Lohovca, veď tam je Slovako farma. Otázka. Aká je to najoriginálnejšia samovražda? Odpoveď. Keď prídeš do terchovskej krčmy a zakričíš, že Jánošik bol zasraný poľský žid. Sedia 2 mačky pri bare a chlastajú koniak z litrovej fľaše. Zrazu jedna mačka hovorí druhej. Chlastaj rýchlejšie, inak biele myšky nebudú. Všetci sme jedna veľká rodina. Preto sme všetci takí degenerovaní. Boh povedal. Kto má rozum biliardovej gule, nech tak aj vyzerá. A tak stvoril skinheada. Chlap príde domov a nájde ženu s milencom v posteli. Otvorí balkón a vykopne ho von z 10. poschodia so slovami. Keď máš lepšieho vtáka, tak leď. Otázka. Chcete mať zdravých psov? Odpoveď. Kupujte im pedigree pál. Otázka. Chcete mať zdravé mačky? Odpoveď. Kupujte im Whiskas.
Otázka. Chcete byť zdraví? Odpoveď. Jedzte psov a mačky. Otázka. Čo musíte urobiť, keď stretnete v Tatrách hladného medveďa? Odpoveď. Vôbec nič. Medveď urobí všetko za vás.